Dobré ráno, milí bratia a sestry, milí priatelia, sredečne vás zdravím v toto nedelné ráno, keď slávime vzkriesenie nášho pána Ježíša Krista. Videli sme spevokol, ale teraz nestojí za mnou, ale som vďačný, že môžeme aj takto aspoň počuť tie vidieť piesne nádherné, ktoré oslavujú nášho pána. A chceme ho dnes aj my oslavovať a zamýšľať sa spolu nad Božím slovom. A tak prečítam veľkonočné evanielium, ako ho zaznamenal evanielista Matúš v 28. kapitole v prvých desiatich veršoch z tejto kapitoly. Takto znie slovo v mene pánovom. Po Sobote na úsvite v prvý deň po Sobote prišla Mária Magdaléna a iná Mária pozrieť hrob. A hľa nastalo veľké zemetrasenie, lebo aniel pánov zostúpil z neba, prišiel, odvalil kameň a sadol si naň. Jeho zjav bol ako blesk, jeho rúcho bielá ako sneh. A strachom pred ním chveli sa strážcovia a zostali ako mŕtvi. Aniel povedal, že nám, vy sa nebojte, lebo viem, že hľadáte Ježiša toho ukrižovaného. Nie to tu, lebo vstal, ako bol povedal, poďte, byte miesto, kde ležal. A choďte rýchlo, povedzte jeho učeníkom, že vstal z mŕtvych a aj predchádza vás do Galilei, tam ho uvidíte. Aj hľa, povedal som vám. A odišli rýchlo od hrobu so strachom, i s veľkou radosťou bežali to zvestovať jeho učeníkom. A ako šli zvestovať to jeho učeníkom, aj hľa Ježiš stretol sa s nimi a riekol, buďte pozdravené. A oni pristúpili, objali mu nohy a klaňali sa mu. Ježiš im riekol, nebojte sa, chodte, zvestujte to mojim bratom, aby šli do Galilei, tam ma uvidia. <ký> Aký pocit sa vám spája s nedelným veľkonočným ránom? Pravdepodobne pocit radosti zo vzkriesenia pána. Ako sme videli v tom čítanom texte, ten prvý pocit žien a učeníkov však nebola radosť, ale strach. Čítame, že ženy odišli rýchlo od hrobu so strachom i s veľkou radosťou. Kým v predchádzajúcich rokoch sme my veriaci vo Veľkonočné nedelné ráno prežívali zvyčajne len tú veľkú radosť zo vzkriesenia pána, tohto roku asi viacerí z nás prežívame takéto zmiešané pocity radosti a aj a k nepriamo strachu, tak určite obav zo situácie, v ktorej sme. Koronavírus či COVID-19 sú asi teraz najfrekventovanejšie slova v médiách. Zdá sa, ako by koronavírus prebral vládu nad svetom a určuje život takmer na celom svete. Stále je to však nástroj v Božích rukách, aby sme zmenili svoj prístup k životu. Môžeme si uvedomiť, že nie my ľudia vládneme, ale že nás dokáže z tej našej samovlády vykolajiť aj malý vírus. Je prirodzené, ak máme tak trochu, alebo niektorý možno aj väčší strach z vírusu zo smrti. Strach je prirodzená reakcia na niečo neznáme, na niečo, čo nás presahuje. Vo veľkonočné ráno bol strach tiež prítomný. Báli sa aj ženy, aj učeníci. Nebojte sa, je anielmi aj pánom Ježišom viackrát opakované posolstvo v to ráno vzkriesenia. Nebojte sa, znie z úst vzkrieseného Krista aj dnešné ráno, aj ku tebe a ku mne. To veľkonočné ráno, ani v to dnešné veľkonočné ráno, to nie je len také lacné utešovanie. Veď pánovi Ježišovi, ktorý to hovorí, bola daná všetká moc na nebi aj na zemi a práve ju aj dokázal tým, že bol vzkriesený z mŕtvych. Čoho sa vlastne bojíme? Z čoho máme obavy? Môžu to byť rôzne veci, ale v konečnom dôsledku ten primárny a základný strach je strach zo smrti. Konkrétnym smotnením smrti v týchto dňoch je vírus, ktorému na celom svete padlo za obeť už vyše 100 tisíc ľudí. Nechceme, aby aj v našej krajine bolo veľa obetí, preto robíme opatrenia, aby sa choroba nešírila dúfame, že čím skôr sa nájde vakcína, ale už nesvieme, že nielen vynájdenie vakcíny, ale aj samotný boj s vírusom nás bude stáť veľa. Popri samotnom víruse sa začíname bať aj ekonomických dôsledkov tejto krízy. Do tejto situácie nám znie výzva vzkrieseného Krista – Nebojte sa. On má právo to povedať, lebo keď to vyslovil, tak práve porazil najsmrteľnejšiu a najnákazlivejšiu chorobu ľudstva. Každý z nás je nakazený smrteľnou chorobou. Táto choroba je bezkonkurenčne najrozšírenejšia, lebo postihuje každého človeka, spolahlivo zabíja a mnohí ľudia sa ani neusilujú s ňou zápasiť, naopak veľmi radi sa ňou nakazia. Jej skratka je h r e c h hriech. O tejto chorobe, ktorou je nakazené celé ľudstvo, každý človek nám svedčí písmo a aj realita života okolo nás. Božie slovo hovorí, že je to nebezpečná smrteľná choroba. Lebo odplatou za hriech je smrť. Čítame v liste rímským 6. kapitola 23. verš. Ale mnohí ľudia, tak ako tí naši prví prarodičia v raji, Adam a Eva, neveria Bohu, keď tvrdí, že hriech je smrteľný, a dávajú sa oklamať diablovi, ktorý hovorí, že to nič nie je, že to nie je choroba, ale normálny stav človeka, keď žije v hriechu. Táto choroba, hriech, je pritom najnebezpečnejšia aj preto, lebo nezabíja človeka len v tomto fyzickom tele, v tomto pozemskom živote. Jej výsledkom nie je len telesná smrť ale zabíja človeka duchovne zabíja ho väčšne a výsledkom je väčšná duchovná smrť mnohé iné choroby vlastne všetky choroby spoj, sú spojené s utrpením, bolesťou a slzami prišli na svet v dôsledku a spolu s hriechom ich koreň je priamo alebo nepriamo v ľudskom hriechu. Pán Boh nestvoril pôvodne človeka preto, aby žil v utrpení, bolesti a chorobách. Človek si však svojou vzburou proti Bohu pádom do hriechu vybral sám túto cestu. Všetci ľudia, každý človek, ktorý sa narodí na túto zem, sa rodí s touto nevyliečiteľnou chorobou. Na rozdiel od ostatných chorôb však o tejto chorobe už veľa vieme, lebo nám o nej Boh, stvoriteľ, veľa zjavil vo svojom slove. Ona je skutočne neliečiteľná ľudskými prostriedkami. Nepomohli by žiadne výskumné týmy špecialistov, ani vynaložené miliardy nedá sa vyliečiť. Tento vírus sa šíril. A prenášal a prenáša ďalej. Jeho šíreniu pomáha aj to, že ho my ľudia berieme na ľahkú váhu. Podceňujeme ho, dávame sa oklamať, že nie je smrteľný. Preto si ho málo všímame a neprijímame, alebo prijímame len slabé opatrenia proti jeho šíreniu. Mnohí ľudia nechcú prijať samotný fakt, realitu, že hriech je tou najnebezpečnejšou, najsmrteľnejšou chorobou, ktorou trpí každý človek. Mnohí ľudia si vedome užívajú, pestujú hriech v rôznych jeho formách a podobách, majú ho radi a neuvedomujú si, že ich pomaly alebo rýchlejšie, ale celkom určite a celkom isto zabíja. Naše opatrenia by nepomohli, lebo realita, ktorú nám Božie slovo odhaluje, je, že všetci sme tento smrteľný vírus riechu zdedili od našich prarodičov Adama a Evy. Opäť v liste rímským čítame, niec spravodlivého ani jedného. Nie to rozumného, nikoho, čo by hľadal Boha. Všetci sa odklonili, na pospol sa stali neužitočnými, nie to, čo by činil dobré, nie ani jedného. Všetci toti srešili a nemajú slávy Božej. Niektorí ľudia uznajú, že niečo také ako hriech existuje. Dokonca možno a uznajú, že je to nebezpečné. A niektorí pripustia, že aj veľmi nebezpečné. Predsa mnohí nechcú prijať, že liečenie, liek, ktorý naordinoval pán Boh, je jediný. Robia vlastné výskumy, hľadajú vlastné lieky, snažia sa poraziť túto chorobu cez rôzne telesné a duševné cvičenia, askézu, náboženstvo, sebazdokonaliovanie, reinkarnáciu a podobne. Vytvárajú celé týmy kniazov, šamanov, guruov, liečiteľov, terapeutov a iných špecialistov, ktorí môžu pomáhať pri následkoch, ale nemôžu odstrániť samotný koreň choroby, hriech. Boh, ktorý nás stvoril, videl našu biedu a to, že si nevieme pomôcť a preto poslal najprv testovaciu sadu, ktorá nákazu jasne odhalí. Poslal svoj zákon, aby odhalil smrteľnú chorobu. Je to spolahlivý test, ale mnohí ľudia ho spochybňujú a nechcú testovanie podstúpiť. Kým mnohí iní si tento test začali zamieňať s vakcínou a mysleli si a myslia si, že jeho dôslednou a viacnásobnou aplikáciou sa z choroby hriechu vyliečia. Božie Slovo nám o tejto úlohe zákona ako testu hovorí veľmi jasne v rímanom 7. kapitole 7. verš. Ale hriech som nepoznal, poznal som ho len skrze zákon, lebo ani žiadosť by som nebol poznal, keby zákon nepovedal, nepožiadaš. Pán Boh vedel, že sa z tejto situácie nedokážeme sami zachrániť. Že by sme všetci zomreli a preto sa už na začiatku, hneď ako sme sa z vlastného rozhodnutia prostredníctvom Adama a Evy nakazili, rozhodol, že nám dá liek, že nás vylieči z tejto choroby. O tom sú udalosti Veľkej noci, ktoré slávime. Už prorok Izaiáš predpovedal, že Boh pošle svojho služobníka, v ktorého ranách a utrpení bude naše uzdravenie. Boh poslal pána Ježiša, jeho obeť na Golgotskom kríži je tou jedinou vakcínou proti tejto smrteľnej chorobe, je jedinou záchranou. Vakcína teda existuje, ale každý ju musí osobne prijať, aby bol vyliečený. Uznal si už fakt, že si chorý na smrteľnú chorobu HRIECH a že potrebuješ liek. Prijal si, že existuje len jediný spôsob, ako byť z tejto choroby vyliečený a tým spôsobom je obeď pána Ježiša Krista na Golgotskom kríži. V jeho ranách je naše uzdravenie. Uveril si tomu, alebo stále zotrevávaš v tragickom omyle, že teba sa to netýka, že ty nie si chorý a Kristus, ak tu na zemi žil a umrel, tak zomrela a žil kvôli svojmu vlastnému presvedčeniu, alebo politike, alebo niečomu inému. Nezávisle od toho, čo si myslíš, stále máš smrteľnú nemoc. Liek na chorobu tu už je. Stačí len po ňom siahnuť. Ak si to ešte neurobil, môžeš tak urobiť práve dnes a prijať uzdravenie v ranách pána Ježiša Krista. Liečba akejkoľvek smrteľnej choroby, či už rakoviny alebo ajc, nie je lacná. Preto sa robia zbierky na drahé prístroje, lieky a výskum. Ani liečenie tejto najnebezpečnejšej smrteľnej choroby hriechu nebolo lacné. Stálo utrpenie a život Božieho Syna. On kvôli nám, kvôli tebe a mne opustil Božiu slávu, vzdal sa svojho božského postavenia, ponížil sa a stal sa človekom, umrel na kríži, aby nám priniesol uzdravenie. Toto liečenie, obmytie hriechov svojou krvou, ich odpustenie nám Pán Ježiš ponúka zadarmo. Aj tak by sme to nemohli ničím zaplatiť. Nás to však niekedy zvádza k tomu, že si to nevážime a prijímame túto obeď ako niečo lacné. Svojimi hriechmi neustále zraňujeme Krista a výsledkom je narušenie pokoja. Nepúšťame sa ako vyliečení pacienti niekedy príliš ľahko vážne do nebezpečenstva hriechu, neuvedomujúci, čo naše liečenie Božieho služobníka Pána Ježiša Krista stálo. Výsledkom jeho utrpenia, smrti, ale aj slávneho zmrtvých stania je, že máme pokoj, sme uzdravení zo smrteľnej choroby hriechu. Nedela vzkriesenia je dôkazom, že liek bol účinný. Vakcína v podobe preliatej krvi Božieho baránka Ježiša Krista v podobe jeho obete na Golgotskom kríži zabrala. Hriech je odstránený, smrť je porazená navždy, na veky. Pohletená je smrť vo víťazstve znie výťazoslávne vyjadrenie na záver 15. kapitoly listu Korinským, ktorá hovorí o vzkriesení. Udalosť vzkriesenia je dobrou správou pre ľudstvo, aj pre teba a pre mňa, pre konkrétnych ľudí. Nemusíme sa báť. Tá najhrozivejšia smrteľná choroba, hriech, je porazený už nemá nad človekom absolútnu moc. Nemá moc nad tými, ktorí príjmu Bohom danú vakcínu krv pána Ježiša Krista. Boh ju dáva vo svojej milosti, z lásky k tebe a z lásky ku mne. Nemusíme a ani si ju nemôžeme zaslúžiť a ani zaplatiť. To, čo môžeme urobiť, je to, čo urobili ženy keď stretli vzkrieseného Ježiša. Klaňali sa mu, oslavovali ho, posluchli jeho výzvu, aby sa nebáli a jeho príkaz, aby išli a zvestovali učeníkom a ďalším ľuďom jeho vzkriesenie. Máme teraz a možno práve teraz v týchto dňoch, keď vírus je pripomenutím smrteľnej choroby, ísť a hovoriť ľuďom pravdu, že je tu ešte smrteľnejšia, najsmrteľnejšia choroba, hriech, ktorou je nakazený každý človek, ktorá ich určite zabije, ale máme im zároveň priniesť tú najlepšiu správu, že je na ňu aj liek. Nemusíme sa báť, lebo Boh nám dal víťazstvo ktoré on by dobil v pánovi Ježišovi na kríži a vo vzkriesení. Môžeme sa smelo spolu s Apoštolom Pavlom pýtať a vyznávať, kde je o smrť tvoje víťazstvo? Kde je o smrť osten tvoj? Ostňom smrti je však hriech a silou hriechu je zákon. Ale vďaka Bohu, ktorý nám dal víťazstvo v našom pánovi Ježišovi Kristovi. A tak, bratia moji milovaní, buďte pevní, neklátiví, rozhojňujte sa stále v diele pánovom, vediac, že vaša námaha nie je marná v pánovi. Božie slovo nás vyzýva, aby sme neochabovali pri sprostredkovaní záchrany ľuďom okolo nás. A uistuje nás, že naša námaha nie je márna. Nebojme sa, lebo vzkriesený Kristus odstránil, porazil príčinu smrti, ktorou je hriech. A preto je víťazom nad každou formou smrti či už tou aktuálnou vo forme koronavírusu, alebo akoukoľvek inou, ktorá tu už bola predtým, alebo ktorá ešte len príde. V tejto nádeji a v tejto istote môžeme žiť naše životy. Amen.